Po 17-hodinových rokovaniach tu máme zase jeden výsledok gréckej drámy. V pondelok ráno sme sa dozvedeli, teda, že predstavitelia eurozóny schválili balík pomoci pre Grécko, balík reforiem. To schválili, tam má taký jeden veľký háčik a Gréci musia do stredy, to znamená do prakticky necelých 3 dní, všetky navrhované reformy schváliť v parlamente. Čo teda aj vzhľadom k tomu, akú pozíciu momentálne Cypras má, ktorý otočil o 180 stupňov po referende, prakticky behom pár dní, určite nebude jednoduché. Ak by sa to aj podarilo, ešte stále sú tu hlasovania v niektorých parlamentoch členských štátov. Môže to byť zaujímavé v Nemecku, určite to bude zaujímavé vo Fínsku. Takisto ešte aj Holandenia boli pomerne aktívni v kladení odporu. Takže definitívne by som to nenazval definitívnou dohodou, ale niečo na stole konečne je. Ten balík tých reforiem, nie je to niečo, čo by sme tu už nevideli za tých posledných 6 mesiacov. Rozdiel by som ho na také dve polovice. Jedna polovica sú, nazvime to také tie štrukturálne reformy, trh práce, dôchodkový systém, privatizácia. Tuto sú, dalo by sa povedať, do značnej miery veci, ktoré považujem za pozitívne a zlepšujúce. Na druhej strane sú to veci, o ktoré sa Grécko snaží už minimálne od roku 2010. A obávam sa, že nejak radikálne premeniť trh práce alebo v podstate aj tú administratívu Grécku, ktorá funguje na takom nejakom tom veľmi silnom nepotizme, behom doslova pár mesiacov tak, aby to nejakým zásadným spôsobom pozitívne ovplyvnilo fungovanie gréckej ekonomiky, bude nesmierne ťažké. Čiže túto polovicu vnímam pozitívne, ale myslím si, že to nie je niečo, čo v dohľadnej dobe pomôže. To druhou polovicou je zvyšovanie daní, balík obsahuje zvyšovanie DPH-čky na ostrovoch, zvyšovanie korporátnej dane, zavádzanie daní na reklamu, zvyšovanie daní z hazardu a podobne. Je to pomerne rozsiahlý zoznam, ktorý si kladie za cieľ veľmi ambiciózne ciele. Tie posledné čísla, čo ja som videl, ono sa to síce mení z hodiny na hodinu, ale posledné čísla predstavovali sumu cez 10 miliard za, myslím, že 2 roky, čo je teda skutočne značný objem peňazí na gréckú ekonomiku. Tu sa zase obávam, že vzhľadom k tomu, že Grécko takmer s istotou o roku 2015 opäť prežije v recesii, už 6. rok po sebe, a že krajina sa prešla niekoľkými zvyšovaniami daní a že máme tu už 2 týždne a ešte minimálne nejakú dobu kontroly kapitálu, grécka ekonomika je prakticky zamrznutá a vytlačiť z tejto ekonomiky ďalšie nejaké zaujímavé zdroje bude mimoriadne náročné. Čiže z tohto pohľadu tento balík je trošku taký balík zúfalstva. Hoci už sa o tom oficiálne, už sa okolo toho chodí, stále tam chýba jasne postavený jeden bod. Tým je odpis významnej časti gréckeho dlhu. Myslím, že už väčšina ekonómov a politikov, ktorí vedia rátať, viac alebo menej otvorene tuší, že posunúť grécku situáciu bez toho, aby sme Grécko zbavili významnej časti toho gigantického dlhu, ktorý si tlačí pred sebou, bude prakticky nemožné. A bohužiaľ, toto je práve vec, ktorú nie že Gréci to navrhujú od začiatku, ale veritelia stále nedokážu naplno povedať svojim voličom do očí. Preto sa dostávame do takých zaujímavých situácií, že v podstate 5 minút po 12, keď už sú zavreté grécke banky, tak nemecký minister Schäuble predstavil také tvrdé opatrenia, napríklad v podobe privatizačného fondu, do ktorého by sa previedli grécke aktíva a tento fond by bol spravovaný v zahraničí. Čiže de facto by to bol prevod gréckeho majetku do zahraničia. V takýchto momentoch predstavuje takéto tvrdé opatrenia. Samozrejme, čo za tým konkrétne je, vedia len tí, čo to podpísali, čo to navrhli. Mne osobne to ale už pripadá trošku tak, že nielen Nemci, ale viacerí ďalší veritelia jednoducho sú si vedomí, že bez toho odpisu dlhu a možno aj vypadnutiu Grécka z eurozóny tú situáciu sa nedá uspokojivo vyriešiť
ale zároveň to nevedia svojim voličom povedať a preto v podstate vytvárajú takú zamotanú situáciu, z ktorej sa Gréci nebudú vedieť a nebudú chcieť vymotať. No ako to dopadne? V podstate sú tu, povedal by som, také tri scenáre. Jeden ten scenár je teda, že áno, máme tu dohodu, nejakým spôsobom tam naimplementujú ten balík reforiem, dostanú požadovanú sumu. Tá však v podstate stačí na... Tá je nadizajnovaná tak, tá suma pomoci, aby pokryla splátky gréckeho dlhu, ktoré sú momentálne len do Medzinárodného menového fondu Európskej centrálnej banky. Pretože ten najväčší dlh, ktorý má Grécko voči dočasnému eurovalu, sa začne splácať až v roku 2022. Čiže tento balík je nadizajnovaný tak, aby preniesol Grécko cez toto problémové obdobie splácania a o pár rokov zase sa budeme pozerať na ten istý problém, možno dokonca oveľa skôr. Pretože, pripomeniem, v roku 2012 Grécko už raz bankrotovalo, odpísala sa si 1/3 dlhu, odpísalo sa 100 miliard eur, malo to byť konečné riešenie, nakoniec to bolo riešenie na 3 roky. Čiže obávam sa, že ak by sme prijali túto aktuálnu, alebo teda ak by sa Európa rozhodla pre tento aktuálny balík opäť o možno už niekoľko mesiacov, pri najlepšom o niekoľko rokov budeme presne v tejto istej pozícii, ako sme teraz. Tá druhá možnosť je, že to tými parlamentami nepretečie, niekde sa to všetko zasekne, grécke banky ostanú zatvorené a grécka vláda nebude mať inú možnosť, ako zaviesť nejakú alternatívnu menu. Môžu to byť nejaké štátne zmenky, ktoré začnú medzi ľuďmi kolovať, nakoniec sa môžu rozhodnúť pre nejakú novú drachmu. Tu zaznel opäť taký zaujímavý, ale prirodzený návrh zase z nemeckej strany, aby Grécko dostalo nejaký time-out z eurozóny. Aby jednoducho 5 rokov fungovalo mimo eurozónu a potom sa do nej vrátilo. Malo by to jednu zásadnú výhodu pre Európsku centrálnu banku. Tá momentálne má totižto expozíciu voči gréckému bankovému systému vo výške asi 120 miliard. Ak by Grécko vypadlo z eurosystému, týchto 120 miliard by sa muselo nejakým spôsobom Európskej centrálnej banke nahradiť. Neexistujú na to mechanizmy, bol by to absolútny precedens a bolo by veľmi zaujímavé vidieť, čo by teda ECBčka s tým robila. Či by to vypýtala od členských štátov, alebo by si tie peniaze natlačila, čím by zase totálne porušila svoj mandát. Ak by Grécko dostalo takýto nejaký timeout, tak by formálne ostalo v eurozóne, nemuseli by sa riešiť tieto problémy s ECBčkou, pretože by sme sa tvárili, že tá Grécko je stále tu, žiadne manko tam nie je. Tu je však druhý problém, absolútne si netrúfam odhadnúť, akom stave bude Grécko o 5 rokov a rátať s tým, že o 5 rokov sa tá krajina vráti do eurozóny, je mimoriadne odvážne. Čiže môžeme dospieť do stavu, že jednoducho Grécko ostane v tomto paralelnom zombie stave zaseknuté na mnoho, mnoho rokov a bude tak nejak oboma nohami, teda každou nohou v jednej mene a v podstate bude odsúdené na takýto trvalý chaos. Čiže ak to mám zhrnúť, úplne najkľúčovejšie je zbaviť Grécko časti jeho dlhu. Áno, utrpíme pri tom straty, celá Európa pri tom utrpí straty. Zase na druhej strane treba povedať, že ak by sa to udialo v roku 2010, tak tie straty by utrpel bankový systém, utrpeli by to do značnej miery nemecké banky. Čiže to, čo tu tá záchrana, ktorá tu prebiehala v roku 2010-2012, nebola len o Grécku, bola aj o nemeckom bankovom systéme a o ďalších, o celom európskom finančnom systéme. Čiže dá sa povedať, že daňovníci, ktorí teraz ručia za ten grécky dlh, neboli zatiahnutí len do záchrany samotného Grécka, ktoré to teda pomerne slušne pokašľalo, ale aj do záchrany celého eurosystému. Čiže tie straty sa stali a jednoducho musíme si ich priznať. Ako náhle si ich priznáme, ako náhle ich odpíšeme, tak môžeme sa baviť o tom, čo skutočne sa bude diať ďalej.